Títo ľudia sa starali o svoje vlastné záležitosti, keď urobili objavy, ktoré sa zapísali do histórie. V dnešnom videu si ukážeme niekoľko neuveriteľných objavov urobených náhodou. Určite dopozerajte toto video až do konca, pretože tam na vás čaká hlavná téma dnešného videa. Dron náhodou objavil toto uprostred ničoho. Miliónová fotografia za $2. V roku 2010 si Randy Guajaro prezral položky v obchode s nepotrebným tovarom v meste Fresno v Kalifornii, keď našiel starú fotografiu. Bol to obraz skupiny mužov hrajúcich kroket. Nič zvláštne však. Randy ho kúpil za $2 a pokračoval v ceste. No pri bližšom pohľade si uvedomil, že jeden z mužov na fotografii sa podobá na Billyho Kida. Henry McCarthy, známy aj ako William Henry Bonney alebo Billy the Kid, sa stal neslavne známym ako americký zločinec z divokého západu. Ak by fotografia skutočne zobrazovala zločinca z divokého západu, jej hodnota by sa exponenciálne zvýšila. Bohužiaľ, Randyho tvrdenia sa spočiatku stretli so skepticizmom a fotografiu nebolo možné ľahko overiť. Po náročnom procese rozsiahleho výskumu, historickej analýzy a modernej technológie rozpoznávania tváre, odborníci nakoniec potvrdili, že fotografia je skutočne autentická. Bola vyhotovená v roku 1878 a skutočne zobrazovala Billyho Kida s členmi jeho gangu The Regulators počas prestávky od ich turbulentného života plného nezákonných aktivít. Jediná ďalšia potvrdená fotografia Billyho Kida bola predaná v aukcii za $2,3 milióna v roku 2011. To znamená, že Randyho investícia vo výške $2 je určite jedným z najväčších rozhodnutí, aké kedy urobil. Prehistorický priemyselný komplex. V roku 2017 kanadský potápač Fred DeVos vyučoval jaskinné prieskumné potápanie v podvodných jaskinných systémoch Quintana Roo v Mexiku. Počas jedného zo svojich prieskumov sa vydal do nepreskúmaného priechodu. Je potápačom a preto objavenie nepreskúmaného priestoru vyvolalo jeho zvedavosť. Prešiel ďalej a preskúmal to. Našťastie svoje rozhodnutie neoľutoval. To, čo našiel, bolo ohromujúce. Rozsiahla sieť tunelov a komôr, ktorá sa ukázala ako praveký komplex na ťažbu okru. Miesto, teraz známe ako Červená baňa, pravdepodobne pochádza z obdobia medzi 12 000 a 10 000 rokmi, čo z neho robí jednu z najstarších známych banských operácií v Amerike. Podmorské jaskyne polostrova Yucatán boli potápačom a prieskumníkom známe už roky, ale mnohé časti zostali nepreskúmané až do tohto náhodného objavu. Kto vie, čo sa ešte skrýva v jeho neprebádaných oblastiach. Záhadný monolit v púšti v Utahu. Koncom novembra 2020 vykonala posádka vrtuľníka z Utahského ministerstva verejnej bezpečnosti rutinný prieskum oviec hruborohých v voľahlej časti púšte, keď narazili na kovový monolit vysoký približne 3 metre. Zvláštne je, že monolit bol zapustený do červeného kameňa a nebol obklopený ničím iným. Pri bližšom skúmaní zistili, že je vyrobený z nehrdzavejúcej ocele alebo hliníka. Okrem toho, že bol mimoriadne nevhodne umiestnený, na samotnom monolite nebolo nič zvláštne. Svojím náhlym objavením však okamžite upútal pozornosť miestnych obyvateľov. Objavenie monolitu viedlo k množstvu teórií o jeho pôvode. Niektorí špekulovali, že to bolo umelecké dielo, ktoré mohlo byť podstou sci-fi filmu. Zatiaľ čo iní navrhovali, že by to mohla byť inštalácia od anonymného umelca, ako napríklad Banksy. Objavili sa aj konšpiračné teórie, pričom niektorí ľudia navrhovali mimozemské zapojenie alebo tajné vládne projekty. Dnes je tajomstvo tohto monolitu do značnej miery odhalené. Predpokladá sa, že išlo o umeleckú inštaláciu skupiny. Niekoľko ďalších monolitov bolo inštalovaných v rôznych častiach sveta, z ktorých väčšina bola na miestach, kde by ste nečakali, že uvidíte obrovský kovový stĺp. Jediná otázka týkajúca sa týchto inštalácií bola, aké posolstvo za nimi stojí. Máte nejaké nápady? Neváhajte sa o ne podeliť v komentároch nižšie. Teraz je čas na hlavnú tému dnešného videa. Dron náhodou objavil toto uprostred ničoho.
Muž pomocou drónu skúmal okolité lesy. Z toho, čo uvidel, mu však behal mraz po chrbte. Hore medzi stromami videl niečo, čo vyzeralo ako malé miniatúrne ľudské bytosti, ktoré sa pokúšali vyliezť hore. Snažil sa pozrieť bližšie, ale skôr ako stihol ovládať svoj dron, prestal fungovať. Kamera na zlomok sekundy zhasla a keď prišlo na to, záhadné drobné postavičky boli preč. Muž sa snažil nájsť miesto, kde dron zachytil tieto miniatúrne veci, ale nepodarilo sa mu ho nájsť. Nie je známe, čo v ten deň videl. Hračky, minifigurky, trpaslíci alebo niečo úplne iné. Máte nejaké teórie? Neváhajte sa podeliť o svoje myšlienky v komentároch nižšie. Pokiaľ ide o mňa, je veľmi pravdepodobné, že ten muž videl len hračky, ktoré po sebe zanechali deti, ktoré sa kedysi hrali v lese. Ale ak by som niečo také videl v miestnych lesoch, verte mi, že by som sa od toho radšej držal ďalej. Nie, naozaj nebudem riskovať, že stretnem niečo, čo nie je z tohto sveta. Objav čínskej terakotovej armády. Teraz už pravdepodobne viete o terakotovej armáde v Číne, ale vedeli ste, že všetci títo vojaci boli objavení úplnou náhodou? Všetko sa to začalo v roku 1974. Skupina farmárov, ktorí uprostred sucha zúfalo hľadali vodu, kopala studňu, ale ich úsilie im neprinieslo vodu. Namiesto toho ich priviedlo k sochám v životnej veľkosti, ktoré dnes poznáme ako terakotovú armádu. Tieto kúsky viedli k odkrytiu komplexu podzemného mauzolea s rozlohou viac ako 98 km² s terakotovou armádou v jeho srdci. Miesto zahrňalo viac ako 8000 vojakov, 130 vozov s 520 koňmi a 150 jazdeckých koní, z ktorých každý bol starostlivo vytvorený s jedinečnými črtami tváre, účesmi a výrazmi. Všetky boli vytvorené pred viac ako 2200 rokmi pre cisára Qin Shi Huanga, vládcu známeho zjednotením Číny. Prvý cisár bol známy tým, že si vážil posmrtný život. Veril, že aj po smrti bude potrebovať vlastnú armádu, aby zabezpečil, že si na svojej ceste na druhú stranu vyhradí rovnakú ochranu, a tak velil vytvoreniu terakotovej armády. Postavy, usporiadané do bojovej zostavy, zahrňajú rôzne vojenské hodnosti od generálov po pešiakov, čo odráža štruktúru jeho skutočnej armády. Výskumníci sa domnievajú, že každá postava bola pôvodne namaľovaná v žiarivých farbách, hoci väčšina pigmentov časom vybledla. Nedávne výskumy a technologické pokroky pomáhajú odhaľovať viac informácií o pôvodnom vzhľade týchto bojovníkov, ktorí sú zobrazovaní ako živé a realistické postavy, akými kedysi boli. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.